upútajú kompaktnosťou aj eleganciou. Ak zalistujete v slovníku cudzích slov, zistíte, že slovo kamión znamená ťažký nákladný automobil. Denne válce naladím, a keď ako Aladín zažnem sviečky, pridám plyn, zabúrá sa stará kára. Začína sa dlhá púť, tuž sa stará napredrúť, čas nás nesmie predbehnúť, ani kára vrede kára. Vyháč slnka i mráz, rodíš sa na môj diel. Nemáš čas všímať si krás, tvoj tiel je pred striebrom skiel. Motor ani chrúst, vodne v noci vie si húst, je mi piesne trhať z úst, dlhšie ako autostráda. V jednej kvitne divý kmín, z druhej vanie vôňa vín, ani piesne z terpentín. Autostráda je postráda, rodíš sa za môj diel. O tom, či sa budú u nás v rámci RVHP vyrábať, sa rozhodlo v roku 1973. Dnes je teda národný podnik Tatra Kopšivnica monopolným výrobcom nákladných automobilov nosnosti 12 a viac tón pre všetky členské štáty Rady vzájomnej hospodárskej pomoci. Rozvoj výrobnej základne v Tatre rozdelili na 3 časti tak, že v roku 1980 ročne vyrobia 15 000 kusov nákladných vozidiel. Po roku 1980 budú rozvíjať výrobu predovšetkým cestou produktivity práce už pri plnom využívaní vybudovaných a modernizovaných prevádzok. Vybavia ich najmodernejšou technológiou. Možno teda reálne predpokladať, že v roku 1985 vyrobia